Takže s niektorými sa už poznám z videnia, s niektorými ešte nie. Ja verím, že strávime spolu príjemné popoludne a podvečer, pretože určite nezáleží len na mne, ako to bude dnes popoludní vyzerať. Určite bude to záležať i na vás, pretože ak vytvoríme spolu atmosféru, ktorou sa doslova naladíme na tieto duchovné témy, o ktorých hovoril pán Fritz, takže mohli by sme odchádzať o nejaké tie dve hodinky spokojní a bohatší v duchovnom poznaní. Ja vám ešte prinášam naozaj úprimný a srdečný pozdrav zo stredného Slovenska, z Lipsovského Mikuláša, to je mesto medzi Vysokými a Nízkymi Tatrami. Ja si myslím, že nemôžeme sa deliť na Slovákov a Čechov, Maďarov, Rusov či Nemcov. Sme proste ľudia. A ľudia môžu byť len takí, ktorí sa snažia kráčať správnym spôsobom, alebo tí druhí, ktorí ešte ten správny spôsob nenašli. Kto hľadá nejaké iné rozdiely medzi ľuďmi, ten vyvoláva zbytočne trecie plochy, ktoré neprinášajú nikomu osoch. Takže ja verím, že slovenská reč nebude prekážkou a pokiaľ by som cítil, že niečomu nerozumiete, takže ja si myslím, že som schopný rozprávať i v češtine, ale môj tok myslenia ide lepšie v slovenčine. Nad češtinou by som musel viacej uvažovať. Takže dnešný večer by sme mali hovoriť o téme, ktorá musí určite zaujímať každého z nás. Tá téma znela: Maminko, tatínku, proč sem takový, aký sem? Teda je to téma, ktorá sa týka detí. A to je jedno, či tu sú ľudia, ktorí už deti majú, alebo takí, ktorí sa ešte len chystajú mať. Je jedno, či sú tu rodičia, alebo dedečkovia, alebo staženky, to je úplne jedno. Všetci sme boli deťmi. Dieťa to je malý zázrak. Čo sa to vlastne deje? Ja viem, že tu publikum je také, ktoré má rôzne názory na vznik života. Ale skúsime si to porozprávať takým spôsobom, ktorý je nový a ktorý spája duchovné poznanie i s poznaním modernej medicíny. Inak ja pracujem na internom oddelení ako lekár, ktorý je dennodenne v kontakte s pacientami. Ešte aj dnes som bol ráno na vizite medzi 8. a 11. a o 12. som z Liptovského Mikuláša odchádzal. Takže ja nežijem mimo diania v medicíne. Ja pracujem sústavne každý deň na internom oddelení. Nie som síce pediater, teda lekár, ktorý sa zaoberá detskými onemocneniami. Pracujem s dospelými ľuďmi, ale k dospelým prichádzajú takisto na rozhraní deti a sú tu i ľudia, ktorí odchádzajú. Teda my sa budeme dotýkať dnes večer podstát života. Takže to je teoreticky možná otázka, ktorú dieťatko väčšie či menšie môže dať rodičom. Maminka, prečo som taký, aký som? Odkiaľ som prišiel? Prečo som to práve ja u vás a nie niekto iný? A keby toto nebola moja maminka a ocko, bol by som to stále ja? Čo sa to vlastne deje v okamihu príchodu dieťaťa na svet? Dieťa, to znamená ešte nie dospelý pozemský človek. A tu si už musíme pri tomto pojme pozemský človek urobiť v jednom smere jasno. Človek je naozaj len to, čo vidíme, to, čo sa môžeme dotknúť, teda naše telo. Ja si myslím, že každý z nás cíti, že tu ešte je niečo navyše. Každý z nás povie, to je moja ruka, to je moja hlava, moja noha, moje telo. Teda to naše ja sa od tela už v týchto slovných vyjadreniach odčleňuje. Ja som ja a mám telo, mám ruku, mám oko, mám hlavu. Teda sú tu jednoznačne také pohľady na život, že naše ja nie je naše telo. Naše ja, to je naša duševná, či správnejšie povedané duchovná podstata, je niečo oddelené od nášho tela. Naše telo je len pomôcka,
pre našu podstatu, pre naše skutočné ja, pre nášho ducha, aby tu, v tejto hmotnosti, mohol duch poznávať, dozrievať a učiť sa. Prichádzame sem jednoznačne za úlohou poznať to, čo hovoril pán Fritz, zákony života, aby sme sa stali znalými a toto bohatstvo si pri odchode odtiaľ to odnášame. Odtiaľ to si neodnášame ani zlato, ani peniaze, ani vkladné knižky, ani auta, ani chaty, ale práve poznatky z prežití, ktoré sa vrývajú do nášho ducha. A to je obrovské bohatstvo, ktoré zo sebou odnášame. A celú tú dobu od narodenia až po odchod, ktorému hovoríme telesná smrť, máme správne využiť. Aj to dnešné popoludnie má byť akýmsi popudom k tomu, aby sme sa hlboko zamysleli nad tým, ako žijeme a ako by sme mohli správnejšie žiť, aby sme splnili úlohu. V tomto dnešnom popoludní, v tej prvej časti, ja sa vám budem snažiť povedať to, čo si myslím, že by bolo vhodné dnešný večer povedať. A potom si necháme nejakú tú tri štvrte hodinku na to, aby ste vy mne dávali otázky. A v tej diskuzii ja si myslím, že pochopíme ešte ďaleko viac ďalších vecí. Teda späť k tomu dieťaťu. Prichádza dieťa. Ako vlastne prichádza dieťa na svet? Príchod dieťaťa, teda nového pozemského človeka na svet, pozostáva vlastne z troch častí. A to je z počatia, potom my hovoríme z vtelenia, inkarnácie a zo skutočného narodenia. Teda poďme krok za krokom k tejto problematike, k tomuto krásnemu tajomstvu života. Teda k tomu, aby sa dieťatko mohlo narodiť, je potrebné samozrejme vzťah dvoch ľudí, muža a ženy. Ako náhle k sebe pristupuje muž a žena v intimnom styku, vlastne by to mali byť ľudia veľmi blízki, už tam treba začať uvažovať o správnom živote na tejto zemi. Nemal by to byť kontakt náhodný, nemal by to byť len splanutie telesné, ale za tým, alebo pred tým, by malo predchádzať niečo, čomu hovoríme krásny duševný vzťah, harmónia. Tu by sme sa mali dotknúť aj pojmu manželstva. Myslím si, že každý z nás chápe, že skutočnému manželstvu sa neposvedcuje pečiatkou na mestskom úrade, na radnici, alebo dokonca i v kostole. Skutočné manželstvo je prekrásny vzťah dvoch ľudí. Pred chvíľkou zneli tóny hudby. Manžel a manželka, teda muž a žena, vlastne by to mal byť krásny akord. Muž i žena, premietnime si ich do tónov. Niekoľko tónov vedľa seba postavených môže znieť krásne harmonicky, ale aj disharmonicky. Takže tam už musíme začať uvažovať o zrodení nového života. A je rozdiel, či dieťatko prichádza do rodiny krásnej harmónie, alebo k rodičom, ktorí znejú spolu harmonicky, alebo disharmonicky. Či je to len to, čo som povedal, splanutie dvoch telíčok, chvíľkové pominutie akosi zmyslov a potom akože následky. To je v súčasnej dobe veľmi časté. Ak máme hovoriť o skutočných manželstvách, tak musíme žiaľ priznať, že v dnešnej dobe väčšina manželstiev nie je harmonických. Či si už to predstavíme ako tóny, pretože každý tón sám o sebe je krásny. Ale keď dáte vedľa seba dva tóny, môžu zaznieť v krásnom súzvuku, ale aj v nesúzvuku. Hoci s iným tónom ten istý tón by hral krásne. Takže skúsme si predstaviť dvojicu manželov ako súbor tónov, ktoré znejú krásne. Keby sme to chceli viac mechanicky vidieť, tak povedzme zámka a kľúč. Áno, zámka a kľúč môže ísť ľahko, ale i ťažko, že to škrípe. Aj tam už je disharmónia.
Takže nájsť tú skutočnú dvojicu, ktorá patrí k sebe, to manželstvo, o ktorom sa hovorí, že mu je posvetené v nebi, to sú naozaj dvaja ľudskí duchovia, dvaja ľudia, pretože v podstate človek je duch, duchovne založený. To sú ľudia, ktorí sa a priori k sebe hodia. A v dnešnej dobe ten výber manželských dvojic je naozaj mnohokrát pomýlený. Že musí znieť tu hudba lásky. Ale nie lásky telesnej, ale lásky duševnej. Tam začína podstata toho, aby na tento svet prichádzali chcené deti a nie deti náhodné. Teda vzťah dvoch ľudí, muža a ženy, je základom k tomu, aby prichádzali na tento svet deti krásne, deti zdravé, spokojné a šťastné. Ale ako to v dnešnom svete vyzerá, to myslím, že sami poznáte zo svojho okolia a o tom sa nemusíme nejak zatiaľ bližšie rozširovať. Môžeme o tom hovoriť potom ďalej v diskuzii, pretože už pri tomto pojme manželstvo, vzťah dvoch ľudí by sme mohli zastať i na jednu hodinu a mohli by sme rozprávať o tom veľmi veľa. Ja som povedal jedno, že počatie by malo byť chcené a nie náhodné. A po náhodnom počatí potom rozmýšľanie, ako v živote ďalej. Teda chce to dvoch vyspelých partnerov, ktorí vedia, čo chcú. Ktorí vedia, že chcú mať dieťatko, ktoré volajú k sebe. Pretože ak prejdeme k tomu ďalšiemu pojmu, že zrodenie, k nemu nestačí len počatie. Tam sú ešte veľmi dôležité ďalšie deje, o ktorých by už mladí ľudia v dnešnej dobe jednoznačne mali vedieť. Pretože to, čo sa stane v tom prvom okamihu, čo sa vlastne deje? Môžeme to zobrať vyslovene biologicky, tak ako nás to učia v školách, ako to učia na biológii, teda po splynutí dvoch pohlavných buniek, mužskej a ženskej, vzniká základná zárodočná buňka, ktorá sa potom delí a dorastá podľa istého plánu do ľudského telička. Ale ja vám chcem povedať niečo viac, pretože už sme si povedali, že človek to nie je len telo. Áno, telu dajú základ tie dve buňky, z ktorých sa rozmnožovaním podľa istých pravidiel vytvára podľa istého plánu telo. Ale skúsme si predstaviť niečo viac. Totiž každý živý organizmus vysiela isté žiarenia. Myslím si, že každý z vás už videl niečo také, ako je elektrokardiogram, keď vám robia EKG, alebo u niektorých záznamy z mozgu, alebo zo svalových vláken, keď sa robia záznamy. Takže tam sú elektrické prejavy, ktoré možno zaznamenať na papier. A teraz, keď vieme, že človek nie je len telo, ale i duch, teda musí ten duch nejak prichádzať. Ten sa nedá vytvoriť kontaktom muža a ženy. Ten proste je a prichádza. My všetci, všetci poznáte princíp televízora na diaľkové ovládanie. Šťuknete gombíkom a prehodí sa jeden program, druhý program, tretí program. Teda vieme, že z tej krabičky vychádza akýsi lúč žiarenia, ktorý prepína v televízore jednotlivé kanály. A teraz skúsme si predstaviť, že i tá prvá zárodočná buňka je takýmto systémom, takýmto signálnym systémom, ktorý signalizuje. Čo sa totiž stane? My z hľadiska telesnej dedičnosti tam máme presný telesný kód. Vy viete, že v laserovom lúči, to sú nové poznatky, ktorým budú rozumieť hlavne tí mladí, je možné prenášať tisícky telefonických rozhovorov. Veľké množstvo. Teraz si predstavte, že tá buňka signalizuje do širokého okolia, teda prakticky do vesmírneho okolia, istý plán. V tejto buňke je taký a taký plán telička, teda istého domčeka, do ktorého je pozývaný ľudský duch. Teda už po splynutí tých dvoch buniek do jednej zárodočnej pozýva sa doslova vo vesmíre signál. Je tu takáto možnosť. To má záujem. Ten záujem to nie je len náhodný, to tam proste musí sedieť. Do toho domčeka nemôže prísť hoci kto. Len taký, ktorý nesie so sebou istý zoznam vlastností, ktorý sa do toho domčeka hodí.
Tam je len jeden jediný, ale tých záujemcov môže byť viac. Takže už od prvej chvíle po počatí, po splynutí dvoch pohlavných buniek je tu istý šum okolo mamičky. Isté priťahovanie duchov, ktorí, teda tých podstát ľudských, ktorí majú záujem o tento domček, o to teličko. Potom z biológie vieme, že v tých prvých mesiacoch až do 4,5. mesiaca sa to teličko najprv podobá na veľmi jednoduché živočíchy, potom plazy, vtáky, cicavce, nakoniec na najvyvinutejšie primáty a zrazu sa to začne podobať ten maličký zárodok na človeka. Myslím si, že všetci si to z biológie pamätajú, že v tom vývoji od splynutia dvoch pohlavných buniek až po človeka, keď sa to teličko podobá človeku, sa zopakuje všetok vývoj jednotlivých biologických druhov. Tak, ako to niekedy povedal pán Darwin. To naozaj platí. A potom sa stane niečo, čo dáva korunu tomuto deju. Pretože medzi zvieraťom a človekom je jednoznačne veľký rozdiel. Zvieratko je zvieratko. Áno, my tiež žijeme v oblasti nášho telička a tela v rámci biologických zákonov. Ale človek sa líši od zvieraťa práve tým, že v sebe nosí pozemský človek to svoje jadro, to svoje skutočné ja, ducha. A kedy on prichádza? Myslím si, že je tu viacej žien, ktoré už boli mamičkami. A teraz na ne svojím spôsobom, nie že zaútočím, ale pripomeniem im chvíľu, kedy sa to stalo. Každá maminka jednoznačne vie, že to dieťatko sa pohlo prvý raz teraz. To je tak charakteristický pohyb, že aj pôrodníci a gynekológovia podľa toho okamihu určujú termín pôrodu. Prečo akurát podľa toho a žiadneho iného? Prečo si to tá žena tak zapamätá? Je to zvláštny pohyb. To nie je bežný pohyb, pretože to dieťatko sa potom hýbe veľa razy, rúčkami, nôžkami, kope, ale taký pohyb, ako cíti matka v tú chvíľu, keď prichádza duch do telička, keď sa spojí telesná a duchovná zložka pozemského človeka, taký cíti len raz. To určite maminky, ktoré tu sú, vedia. Že to vedia neomylne povedať teraz. Teraz sa to stalo. Teraz je to také, ako to nikdy nebolo predtým, ani to nikdy nebolo potom. Pre mužov, pretože muži to neprežili. Dá sa to pripodobiť, viete čím? Ak ste zaspávali. Určite sa to stalo určite všetkým. Že ste sa prudko strhli. Myslím si, že to prežil každý. Niekto zaspával, potom vás zobudili a prudko ste sa strhli, ako to je také prudké trhnutie. Viete, čo sa stane vtedy? Totiž, keď zaspávame a začíname snívať, naša podstata, náš duch, vychádza na akúsi prechádzku. Proste vychádza vonku z tela. Telo ostáva ležať a spí a vtedy začíname snívať a vychádzame si s duchovnou zložkou von. A keď nás zobudia, človek môže fungovať len v celku, tak prudko sa to musí spojiť naspäť. To je doslova magnetické spojenie, veľmi prudké a vtedy nás to trhne. Doslova na tej válende alebo na tej posteli vyletíte skoro do vzduchu. To určite veľká väčšina z vás pozná. Takže to je okamih podobný tomu, ktorý maminka cíti, keď do telička prichádza prvýkrát ten obyvateľ. Prichádza to skutočné ľudské ja. Takže to je okamih veľmi dôležitý. A ten okamih si myslím, že je potrebné si rozobrať. To je veľmi dôležitý moment, pretože tu sa uplatňuje jeden z dôležitých a večných zákonov, ktoré sa nedajú obísť. A to je zákon o príťažlivosti rovnorodého. Čo to znamená? Totiž do toho domčeka, do toho telíčka prichádza, môže tých kandidátov sa môže okolo maminky pohybovať viac. A dôležité je, ako sa maminka správa, ako žije, čím vnútorne žije v tom 4,5. mesiaci, kedy sa to zhruba udeje. Do toho domčeka môže prísť obyvateľ veľmi príjemný,
ale môže prísť aj k tej istej maminke, do toho istého telička, aj obyvateľ nie je veľmi príjemný. To záleží totiž na nej a na jej okolí v tejto veľmi dôležitej dobe. A tu si musíme uvedomiť jedno, že rodičia pozývajú k sebe, keď sa rozhodnú mať dieťatko hostia. Oni mu síce vytvoria biologicky podľa telesných zákonov príbytok, domček, ale do toho domčeka sa môže nasťahovať i hosť milý, alebo i menej milý. Hovorí sa aj o čiernych ovciach v rodinách. Že príde, že všetky deti sú dobré a toto je nejaké zvláštne. To sa síce sa podobá telesne, ale duševne je to taký nejaký zvláštny súrodenec. Takže tu si treba uvedomiť, že naladenie maminky v tejto dobe je mimoriadne dôležité. Keby bolo v mojej moci, podľa toho, čo viem, a čo som si istý, že tak musí byť podľa znalostí, ktoré človek získa, ak pozorne študuje posolstvo Grálu, to je to jednoznačne a krásne vyložené, tak si uvedomuje, že na ženách záleží prakticky budúcnosť nie rodiny, ale celého ľudstva. Totiž ako je naladená žena v tejto dobe, taký obyvateľ, taký hosť do toho domčeka, do toho telička príde. A preto by som maminky doslova od počatia až do tejto chvíle doslova chránil. By som ich, keby to bolo len trochu možné, odizoloval od tohto zlého sveta, samozrejme, keby oni chceli, pretože ich chcenie je rozhodujúce, aby boli naladené na správnu nôtu. Samozrejme, to je niečo podobné, ako keď ladíte na rádiu stanice. Iná je stanica Praha, iná je Viedeň, iná Bratislava. Vy môžete naladiť príjemný program, alebo aj menej príjemný program. A podľa toho, v akom vnútornom, duševnom, duchovnom stave maminka je, podľa toho zákona príťažlivosti rovnorodého, pritiahne k sebe podobného rovnakého ducha. Ale aby som nerozprával len teoreticky, povedzme príklad z praxe. Rozprával som ani nie tak dávno s jednou paňou, ktorej manžel ležal u nás na oddelení, ktorý sa liečil kvôli tomu, že nadmerne popíjal alkohol. Ale to je vedľajšie. Keď sme rozprávali o rodinných problémoch, mi hovorila, že majú dve céry. Že oni sa podobajú ako sestry telesne, ale že sú úplne odlišné. A pýtala sa ma, ako je to možné. A tak sme išli podľa tohto zákona, tie dievčatá majú už 16-17 rokov. Išli sme dozadu. A pretože tento zákon funguje univerzálne, môžete ho používať na sebe. Každá maminka ho môže použiť na sebe a bude vedieť, že to funguje. Tak som sa jej spýtoval, ako je tá prvá. Tá prvá mi vravila, že je na otca. Že povahové, teda charakterovými povahovými vlastnosťami je na otca. Tak ja som dedukoval ako detektív. A ono to funguje. To znamená, ja som jej takto povedal. To znamená, že vy keď ste sa spolu vzali, svojho muža ste mali zrejme veľmi rada a žili ste jeho životom. To znamená, vnútorne ste sa jemu prispôsobovali. Chceli ste byť taká, ako on v láske. A tak tá prvá je po ňom. Povedal, že áno, že ho prenesmierne mala rada v tej dobe. A potom mi povedal, že tá druhá nie je na neho, tá je na mňa. Tak znovu veľmi celkom jednoduchučko ako malý veštec, ale to nie je žiadne veštenie, to je podľa toho zákona. Tak som jej povedal, muselo sa medzi vami niečo stať. Zavraví, že áno. Že viete, keď sme mali mať to druhé dieťatko, manžel mi hovoril, že to druhé dieťatko nechce. Aby som šla na gynekológiu a na umelé prerušenie tehotenstva. A ja jej hovorím ďalej, bez toho, aby ona hovorila. A vy ste sa vzopreli, povedali ste si nie, stali ste sa sama sebou a tak tá druhá je na vás. Ona mi hovorí, presne tak. Že vidíte, ako sa dá veľmi jednoduchučko doslova odhaliť, odhadnúť, čo sa dialo v okolí tejto konkrétnej maminky. Druhý príklad, poďme od nás rodiny. Syn sa ženil minulý rok a nevesta je veľmi milé dievča, proste radosť s ňou sa rozprávať a stretnúť. Poznal som jej aj maminku, aj ocka, nie je ani celkom na mamu, ani na otca. Teda
je akoby ani mamina, ani otcová. Samozřejmě vzhľadom áno, ale vnútornými vlastnosťami nie. Tak som išiel znovu, ako detektív, znalý zákonov, do okamihov, kedy sa mala narodiť. Tak som sa spýtoval, a kde bola Mariankina maminka, keď sa malo dievčatko narodiť. Totiž je veľmi dôležité si uvedomiť, že nielen mama a otec rozhodujú o tom, ale že o tom rozhoduje kdokoľvek v okolí nastávajúcej maminky, ktorý ju veľmi ovplyvňuje. To môže byť spolupracovník na pracovisku, nadriadený či podriadený. To môže byť niekto z rodiny, niekto úplne iný. Teda nie mama a otec. Takže som sa konkrétne spýtoval našej nevesty, že kde sa jej maminka vtedy zdržiavala. Tak mi hovorila, že v tej dobe, keď očakávali, že sa narodí ona, bývala u starých rodičov, teda u mami a otca jej manžela, a predtým mi rozprávala o Starkom, že bol veľmi milý, príjemný, zlatý, usmievavý človek. A v tej dobe sa maminka prakticky zdržovala len pri ňom. Všetci chodili do práce, ona bola ešte študentka na vysokej škole, takže bola so Starkým doma, že ju učil variť, učil ju byť v záhrade, pestovať kvietky. Celý čas toho 4. až 5. mesiaca bola pod jeho vplyvom. A tak naša Marianka je duchovným dieťaťom starého otca. Chápete? Starý otec ju naladil na svoju vnútornú melódiu a jej maminka, súc naladená na vnútornú melódiu starého otca, podľa zákona príťažlivosti rovnorodého, privolala, alebo prišiel k nej ľudský duch, ktorý je veľmi podobný duševnými vlastnosťami na starého otca. Teda to by si mali maminky tiež uvedomiť, že okolie je rozhodujúce. Takisto z praxe poznám, rozprával som s jednou paňou, ktorá má vyše 60 rokov na tieto témy. Ona mi vraví, no tak už konečne viem, prečo moja dcéra je na starú mamu, teda moju mamu. Lebo keď sme sa vzali, ja som bývala u svokrovcov a moc sme dobre spolu nevychádzali. Ja som každú chvíľu bežala k mojej mame do susedného mestečka, lebo tam mi bolo najlepšie. A stále som bola pri nej. No a tak znovu platí to isté. Maminka bola pod vplyvom svojej mamy a dievčatko, už teraz dospelá pani, ktorá má vyše 30 rokov, sa veľmi podobá vnútornými vlastnosťami na starú mamu. Chápete? A skúste si to v svojom okolí, tí, čo máte deti, teraz premietnúť, aké ste boli maminky, keď sa to, či ono dieťatko malo narodiť, pod vplyvom koho ste boli, čo ste vnútorne prežívali, a skúste to vložiť do tohto vzorca, o ktorom sme si hovorili. To je zákon. Ten nepustí. Proste podľa dieťaťa jednoznačne, podľa toho, aké má vlastnosti, ale nemyslím telesné, vnútorné vlastnosti, môžete odhadnúť, v akom prostredí žila tá žena medzi 4. až 5. mesiacom, keď sa to dieťatko malo narodiť. Pretože to je niečo, čo funguje vždy, čomu sa nedá vyhnúť, čo je nutnosť. A pri poctivosti priznania v tejto situácii, o tých situáciách môžete dedukovať, proste doslova zistiť, že aká bola. Ale keď to poznáme, to treba uplatňovať. Teda, hlavne mladé ženy, ktoré ešte budú maminkami, to si zapamätajte. Tie, čo už nechystajú sa byť maminkami, ale majú céry, ktoré budú maminkami, naučte ich to. Pretože o tom, aké to dieťatko je, sa rozhoduje práve týmto spôsobom. My poznáme presne zákony dedičnosti, ale telesnej. Veľa razy sa hovorí o dedičnosti duševnej, duchovnej, o tom, že sa do rodiny, povedzme, nadaného na umelca, na hudbu, sa narodí znovu dieťa nadané na hudbu. Ale to sa nededí telesným spôsobom. To je len zákon príťažlivosti rovnorodého. Proste matka vysiela isté žiarenia svojim duchom. To, že žiaríme, to viete. To vidíte na každom na tvári, že ten žiari radosťou, z toho srší zlosť. My sústavne vydávame nejaké žiarenia. A tie žiarenia, si to predstavte ako ten lúč, ktorý ovplyvňuje kanály na televízore.
To je podobný systém. Podľa toho maminka privoláva k sebe dieťatko také alebo onaké. A to je mimoriadne dôležité. Z toho vidíte, že treba matku chrániť nielen telesne, ale matku treba nastávajúcu chrániť i duševne. A sama by mala na to dbať. Pozor na spoločnosť v tej dobe. Zlá spoločnosť navádza zlú atmosféru a prichádza do domčeka, do telíčka duch podobného razenia. Venovanie sa, povedzme, akčným filmom v televízii znamená, že príde malý agresívny človečik. Rozumiete? Ak matka v tej dobe holduje, povedzme, fajčeniu, kouření, to je tiež isté žiarenie, to bude malý kuřák. Chápete, to je skoro s istotou sa to dá povedať. Takže sú tu necnosti telesné i duševné, proste to, čo človek prežíva. A pozor, ani nerozhodujú tak naše kladné vlastnosti, ale rozhodujú naše slabosti. Pretože so slabosťami sústavne vnútorne bojujeme, prežívame ich a vnútorne nás stále viac či menej vyvádzajú z rovnováhy. Teda ak má maminka aj veľmi veľa dobrých vlastností, ale sústavne bojuje s niektorou vlastnosťou negatívnou, nesprávnou, tá zvykne ovplyvniť najviac prichádzajúce dieťatko. Takže toto sú isté zákonitosti, o ktorých by sme mali vedieť. Ľudia, ktorí poznajú posolstvo grálu, o nich vedia. Tí, čo ho nepoznajú, ja si myslím, že to je niečo, čo musí osloviť mladých ľudí. Musí im dať impulzy k tomu, aby spolu rozhodovali nielen o telesnom výbere. Pretože telesný výbor končí tým, že dvaja ľudia sa stretnú a psychológovia hovoria, že akási tá zaľúbenosť z telesného pohľadu hovorí o tom, že ak istý predobraz svojich detí vidí jeden v tom druhom. Muž v žene a žena v mužovi. Či je to presne tak, ťažko poviem, ale viem, že to je jeden z takých psychologických momentov, o ktorých sa hovorí, že v tom svojom životnom partnerovi v podstate vidím predobraz svojich detí. Aké by som ich chcel mať? Samozrejme, to je tá telesná zložka, ale skutočný vzťah je vzťah duševný. Tak to má byť. A čo sa potom deje ďalej? Potom už je potom, ako náhle nastane ten okamih po tých prvých pohyboch dieťatka, tak už tam prišiel ten ľudský duch, ten skutočný obyvateľ, to naše skutočné ja natrvalo. Už sa to nedá vymeniť. To už je pevne a natrvalo. A v podstate na celý duševný vývoj a celý pobyt človeka na tejto zemi, i keď môžu nastať niektoré chorobné situácie, kedy hlavne z hľadiska psychiatrických chorôb, o ktorých nie je dneska účel hovoriť, môžu nastať isté problémové situácie s tým obyvateľom. Ak si pamätáte, tí, čo ste tu boli minule, ja som vám hovoril vtedy, keď voláme niekoho k sebe, poď ku mne. Ľudia totiž na najvyššie miesto dávajú náš mozog. Nie, ale poď ku mne. Znovu to moje ja. Kde ho lokalizujeme? Neukážeme, že poď ku mne sem. Ani niekde k plecu. Tu. Takže poď ku mne, to všetci ľudia na tomto svete ukážu tu. Poď ku mne. Totiž tu je to miesto v tejto oblasti, kde solárna pleteň, to je v dolnej časti alebo v hornej časti brúšnej a skôr bližšie k srdcu, je to miesto, kde sa akosi duch spája s telesnou zložkou. Takže on je naviazaný, nakontaktovaný, doslova magneticky spojený v tejto oblasti. Takže my všetci prirodzene povieme, poď ku mne sem. To hovorí naše ja, naše skutočné duchovné ja. Poď ku mne. To je tu. Čo sa deje potom ďalej? Takže dochádza k vývoju podľa všetkých zákonov biologických a v tom 9. mesiaci dochádza k narodeniu človeka. My hovoríme aj veľa o, psychológovia hovoria o možnosti výchovy dieťaťa už počas intrauterínneho, teda vnútro maternicového vývoja. Nič také nie je možné. Proste dieťa, ľudský duch, ktorý prichádza do detského tela, je
duch hotový, ktorého nemožno vychovávať. Aspoň v tej dobe určite nie. Ono vníma už v tej dobe. Ale že by sa mu mohli dávať nejaké impulzy na to, aby bolo také či onaké, to neprichádza do úvahy. Takže totiž prichádza so všetkými tými vlastnosťami, ktoré nadobudol už poznávaním života v predchádzajúcich prítomnostiach tu na tomto svete. Samozrejme, tu sa dostávame k otázke znovu narodení a reinkarnácii. Niekomu je to bližšie, niekomu je to menej blízke. Ale pokiaľ chceme vysvetliť spravodlivosť na tomto svete a nie náhodnosť, ktorá by s nami zmietala, že prečo sa niekto narodí krásny a múdry, niekto menej krásny a menej múdry, niekto zdravý a niekto nemocný, niekto v rodine, ktorá je veľmi vyspelá, niekto v rodine, ktorá je veľmi zaostalá, niekto v krajine, ktorá je krásna a niekto v krajine, ktorá nie je krásna. Bola by to naozaj len náhodnosť? Alebo sú tu isté zákonitosti? Totiž, ak chceme hovoriť o pravidlách dedičnosti, tak musíme hovoriť aj o tom, že človek nie je tu len raz. Že my prichádzame opakovane, aby sme sa naučili všetky tie zákony prežívaním, aby sme ich doslova vrili do tej našej skutočnej duchovnej podstaty, ako bohatstvo, o ktorom som hovoril na začiatku, ktoré si so sebou odnášame na večnosť. A keď sa doučíme všetko, vtedy prestávame sem chodiť. Ale to by mohlo byť na diskusiu, pretože niekomu je to bližšie, niekomu menej blízke. Niekto to dokonca zamieta. Ale aj tí najväčší odporcovia, pokiaľ by chceli vysvetliť spravodlivosť na tomto svete, dosť ťažko ju vysvetlia pomocou niečoho iného ako pomocou znovu návratov na túto zem. Lebo až potom to získava logiku, až potom sú tu presné pravidlá hry, ktoré každému z nás dávajú možnosť dospieť k trvalej radosti a k trvalému šťastiu. Ale to je znovu tematika na celú prednášku. Takže ja sa tohto môžem dotýkať len okrajovo, ale toto sú základné postoje, z ktorých vychádza táto prednáška. Totiž podľa tohto, čo hovoríme, jednoznačne možno vylúčiť niečo také, ako keď sa hovorí, keď deti povedia, no som taký, aký som, veď ja som na tento svet nechcel, vy ste mi dali život. Ale pozor, každý z nás, tak ako sme tu, chcel na tento svet. My sme sem chceli prísť. My sme sem chceli prísť našim rodičom a naši rodičia tým, o čom som hovoril, formovaním telička nám dali príležitosť. Takže ešte raz, rodičia pozývajú hostia. A my všetci, tak ako sme tu, sme k svojim rodičom chceli prísť. Teda nemôže existovať výčitka voči rodičom. Prečo som? No pretože si chcel tu byť, človeče. A dala sa ti možnosť a ty si chcel prísť do toho telička a do žiadného iného. To bol ten najoptimálnejší domček, v ktorom máš dozrievať a učiť sa zákony tohto sveta. Ja by som tiež mohol povedať v tejto chvíli niečo, čo povedzme hýbalo svetom v posledné týždne či mesiace, niečo o klonovaní ľudí alebo o klonovaní živočíchov. Myslím si, že ste to niektorí určite zachytili v bežnej tlači a i v populárnych časopisoch, prípadne v televízii. Áno, znie to veľmi hrozostrašne doslova, že mohli by sme vyklonovať, povedzme, ľudí, ktorí by boli dobrí na fyzickú prácu, géniov a tak ďalej. Proste princíp je v tom, že z ktorejkoľvek buňky nášho tela možno za istých okolností pri použití istých biologicko-genetických postupov dokázať to, že by dorástol z ktorejkoľvek buňky identický človek. Teda to je jedno, či z buňky kože, alebo z buňky sliznice žalúdka, alebo z ktorejkoľvek inej buňky, pretože v tom buňkovom jadre je informácia o všetkom. O všetkom tam je celý plán. V tom maličkom jadierku je zakódovaný celý plán celého človeka. A za istých proste genetických manipulácií je možné z tej buňky vytvoriť
identického člověka. Tak dá, poznáte systém o tom, že je možné oplodněné vajíčko donosit jinou ženou. Jistě jste o tom počuli. Teda, povedzme, krásná herečka nechce si pokazit postavu, takže jej vajíčko je pohlavnými buňkami jej manžela oplodněné v skúmavke a takéto oplodněné vajíčko sa implantuje, vloží do maternice ktorejkoľvek ženy, ktorá je schopná donosiť dieťa. Takže ide o systém akejsi pomocnice v donášaní detí. Takže tento pokus, keď spojíme dohromady to klonovanie, tú manipuláciu s vajíčkom a manipuláciu s ktoroukoľvek buňkou, teraz by sme takýchto buniek pripravili hoci niekoľko tisíc a keby sme našli niekoľko tisíc ochotných žien donosiť tie zmanipulované buňky hoci z kože toho človeka, povedzme z nejakého génia, takže navonok by to bolo, čo ja viem, tisíc géniov. Navonok. Ale keď sme si povedali to, čo sme si povedali pred chvíľkou, že telesná schránka ešte nedáva identitu vnútornú, že tam, aby to bol skutočný človek, ešte musí prísť jeho skutočné jadro, skutočné ja. Takže dostávame sa k tomu, že tento pokus by musel zlyhať. Prečo? Nedávno ste možno tiež zachytili správu zo Spojených štátov, že sa narodili jednovaječné štvorčatá. Ešte raz, jednovaječné štvorčatá. To znamená, že sú to štyria súrodenci, ktorí sú podobní ako vajce vajcu. To sú tí takí blíženci, ktorých aj maminky niekedy ťažko rozoznajú. A považujú to za doslova malý zázrak prírody, že to sa ešte nestalo. Teda štyri deti rovnaké sa narodili a je z toho akýsi niečo, isté pozdvížení v medicínskom svete, že stalo sa niečo takéto. Bežné sú dvojčatá, občas trojčatá, ale o štvorčatách jednovaječných sa zatiaľ ešte nehovorilo. Je to naozaj veľmi zvláštne. Čo tým chcem povedať? Totiž do identického alebo veľmi podobného telíčka musí prichádzať veľmi podobný duch. Pretože v konečnej fáze duch rozhoduje o tom, aké je naše telo. O tom si budeme ešte chvíľočku hovoriť. Teda do podobných domčekov môžu prichádzať len veľmi podobní obyvateľia. Vy možno viete niečo, povedzme, o dvojníkoch. Sú aj ľudia, povedzme, hlavne štátnici majú svojich dvojníkov, aby nechodili na verejnosť, aby sa nevystavovali riziku, takže majú dvojníkov. Tí dvojníci veľakrát majú veľmi podobný hlas, podobné správanie, aj podobné vystupovanie. Naozaj sú si aj vnútorne podobní. Ale nájsť v tom biologickom pokuse klonovania tisíc rovnakých, to prakticky nie je možné. Teda ten pokus by zlyhal. Je to možné u zvierat, ale u ľudí nie. Teda ja si myslím, to sa dá predvídať a predpokladať, pretože nenájdeme tisíc identických, rovnakých alebo veľmi podobných ľudských duchov, pretože každý tak, ako sme tu, sme rôzny a iný. To sa prejavuje nakoniec i na našom vzhľade, že sme iní vnútorne. Takže ten pokus nemôže výjsť. To proste nejde. Kto pozná zákony biológie a zároveň pozná i zákony duchovné, tak vie, že taký pokus by zlyhal. Totiž možno by sa narodilo 4, 5, 6 detí takých, ale tie ostatné by sa nenarodili. Čo to znamená? Pretože by do nich nevstúpil po tom 4. až 5. mesiaci konkrétny vnútorný obsah, podstata, ľudský duch, by to skončilo potratom, abortom. Takže by to skončilo vývojom biologickým, ale pretože by sa to nespojilo s ľudskou podstatou, tak by došlo k potratu. Proste nemohlo by sa to narodiť. To je niekedy, povedzme, častý problém u žien, že aj otehotnejú, to tehotenstvo beží 3-4 mesiace a v tom 4. mesiaci potrácajú. Ak žena totiž je priveľmi zameraná mužským spôsobom, čo je tragédia dneška. Ak žena je priveľmi emancipovaná, ak priveľmi kráča mužským spôsobom žitia, vytvára mužský spôsob žiarenia. To vysielanie z jej vnútra
ten most, po kterom má prísť dieťatko, je nie ženský plnohodnotný. Nie je v ňom pravá ženskosť. A k tomu je potrebná pravá ženskosť. A preto ona nevytvára dostatočnú možnosť, aby doslova po tom žiarení, po tom lúči, po tom súbore lúčov, po tých nitkách žiarenia prišiel ľudský duch. A tak býva problémom niektorých žien, ktoré sú vysoko spoločensky angažované, ktoré sú vysoko emancipované, mať dieťatko. Veľa razy tým, že ich to veľmi začne trápiť, že túžia potom po dieťatku, že nechajú všetky tie mužské aktivity bokom, dieťatko sa zrazu narodí. To je to, že zmení sa žiarenie. Tam a obyčajne idú do kúpel, idú na kúpeľnú liečbu tam a tam. Čo sa vlastne stane? Sú vytrhnuté z toho prostredia, kde žijú vlastne mužským spôsobom života a začnú žiť typicky ženský, vrúcne očakávajúc dieťatko. Chcú ho mať. A tak príde. Lebo sa vnútorne zmenili, tak sa zmenili i podmienky. A prišlo dieťatko. Toto sú všetko poznatky, ktoré bude treba využívať, ktoré sú veľmi dôležité preto, aby sme mohli správne zvládnuť túto situáciu. Takže sme pri narodení dieťatka. Znovu, myslím si, že naša medicína je ešte stále veľmi pochybená. Maminky, ktoré boli v pôrodnici, vedia, ako to beží, sestričky dieťatko vezmú, doktori ho odnesú preč, ešte ho poumývajú pod umývadlom a už je od maminky preč. Stráca sa kontakt. To najkrajšie, čo v tej chvíli môže byť, aby tá maminka a dieťatko boli blízko pri sebe, sa ruší. Citový kontakt je preč. Myslím si, že v dnešnej dobe už sa začína v niektorých nemocniciach viesť ten tzv. Švédsky spôsob vedenia pôrodu, že po pôrode dieťatko sa položí na telo maminky a ostáva tam. Nebere sa od neho preč. Dokonca pri pôrode často